Poďme sa spolu pozrieť na to, ako fungujú dôchodky na Slovensku. Povedzme si úprimne, koľko ľudí na Slovensku si hovorí na tom dôchodku, že toto je super, toto je paráda, celý život som si odrobil a teraz si môžem užívať. Hej, že ľudia vlastne na Slovensku z toho dôchodku chodia na dovolenky, cestujú, užívajú si život. Funguje to na Slovensku takto? Respektíve skôr tým spôsobom, že dôchodcovia čakajú každý jeden mesiac, kedy už ten dôchodok príde, boli úplne nadšení, že dostali nejaké 13. dôchodky. Prečo to tak je? Ako je možné, že nejde vlastne v iných krajinách, vlastne tí dôchodcovia proste jednak nemusia ísť do dôchodku v 70-ke, 80-ke alebo proste v takých neskorších vekoch? Ako je možné, že v niektorých krajinách si ľudia idú na dôchodok v 55-ke, v 60-ke, vtedy, kedy oni uznajú za vhodné, a v niektorých krajinách ani v 64-ke nedokáže vyžiť z toho dôchodku? To nie je z toho dôvodu, že by toľko peňazí dostávali od štátu. Zažili ste niekedy pri mori alebo na dovolenke, že ste tam videli dôchodcov? Ja úprimne áno, kopec vlastne krát som sa stretol tam s dôchodcami. Záhadným spôsobom väčšina bola zahraničných, že tam boli Nemci, boli tam Rakúšáci alebo proste nejaké iní dôchodcovia a málo Slovákov. Ako to je možné, že Nemec, Rakúšák môže cestovať po celom svete, kdežto na Slovensku tí vlastne dôchodcovia počítajú vlastne centy a ich najväčší vlastne dar bol 13. dôchodok. Je to z jednoduchého dôvodu, že Nemci, Rakúšáci sa na tie dôchodky už dávnejšie pripravovali. Práve na toto funguje dôchodok. Poďme sa spolu pozrieť, ako to funguje na Slovensku. Na Slovensku musí mať prvý pilier. Či sa nám to páči alebo nie, ten prvý pilier je povinný. Pokiaľ som riadne zamestnaný, tak 18% z môjho príjmu ide do sociálnej poisťovne. Táto sociálna poisťovňa potom prerozdeľuje tie peniaze, vypláca z toho dôchodky, ale aj kopec ďalších iných vecí. Ale práve z toho dôvodu, že vlastne sociálna poisťovňa nejakým spôsobom nedokáže zhodnocovať tie peniaze, ako aj tam idú tie peniaze, rovnako idú aj von. Že sa rovno vyplácajú z toho tie dávky. Tým pádom ani nemá priestor zhodnocovať tie peniaze. Druhý pilier, ktorý do určitého veku je povinný, funguje tým spôsobom, že práve týchto 18%, ktoré by som tak či tak odviedol, sa rozdelia na dve časti. Na 14%, ktoré ide do sociálnej poisťovne, a 4%, ktoré idú na vlastný účet. Nie je to úplne presne 14 a 4, sú tam desatinné čiarky, len sa to zaokrúhli, aby sa to lepšie vysvetľovalo. Tých 4%, ktoré idú na môj vlastný účet, to je ten druhý pilier, tam majú tie najväčšie dve výhody a tá prvá je, že tie peniaze sa tam zhodnocujú. Na základe toho, aké mám zvolené portfólio, tie peniaze sú investované, a druhá veľká výhoda, že tie peniaze sú dedičné. Pokiaľ by sa náhodou stalo, že by som sa toho dôchodku nedožil, tak tie peniaze dostanú moji blízky pozostalí. A práve preto, že sa bavíme stále o tých istých 18%, tak vlastne z prvého a druhého piliera nemôžeme čakať zázraky. Je to úplne normálne, že pokiaľ mám len tieto dva piliere, tak vlastne pokiaľ by som išiel na dôchodok, prvá vec, že som absolútne odkázaný na štát, kedy štát povie, vtedy do toho dôchodku pôjdem. Že vlastne pokiaľ povie, že pôjdem do dôchodku v 64, no tak pôjdem v 64. Pokiaľ by sa ten dôchodkový vek natiahol na 70, tak budem musieť ísť do 70. Lebo prvý a druhý pilier je absolútne odkázaný na štát. Ako štát povie, tak bude. Pokiaľ by sa náhodou stalo, že štát si povie, že ten druhý pilier zruší, no tak ho zruší a tie peniaze prepadnú vlastne celé štátu. V tomto má vplyv len výhradne štát. To, že ten dôchodok bude mať nižší, vlastne z toho prvého a druhého piliera môžeme očakávať zhruba možno nejakých 30-40% náhradu za mzdy, možno taká naša generácia. Lebo vlastne na tie dôchodky, povedzme si pravdu, nebude. A to není úplne vlastne chyba štátu. Ani vlastne vlády, ani ničoho podobného. Je to proste spôsobené demografickým vývojom. V minulosti tento systém fungoval. Takže keď si predstavíme, v minulosti naše babky, prababky mali 7, 8 a viacej detí, to znamená, že vlastne tie deti vyrástli, začali pracovať, odvádzali vlastne dane a bolo z čoho vyplácať dôchodcov. Dneska, v dnešnej dobe, kto má 7-8 detí? Už nežijeme vlastne v tomto trende, pokiaľ vlastne priemerná slovenská rodina má jedno, respektíve dve deti, tak čísla proste nepustia, na nás ako dôchodcov bude pracovať jeden, respektíve pol človeka. Takže nemáme ani žiadnu inú možnosť, len pokiaľ chceme si udržať svoj životný štandard aj na tom dôchodku a nechceme byť úplne odkázaní na štát, že kedy povie, aby sme išli do dôchodku, respektíve na peniaze vlastne z toho štátu, nie je iná možnosť len pripraviť sa na to sám.
A tutok práve máme na to tretí pilier, ktorý má hlavné výhody v tom, že pri niektorých povolaniach nám do toho tretieho piliera je povinný prispievať aj zamestnávateľ. To znamená, že časť peňazí prispieje zamestnávateľ, časť peňazí prispiejem ja a môžem si týmto zvýšiť svoj dôchodok. Ale znova, ten tretí pilier má určité nevýhody, že stále je obmedzený zákonom. Môžeme si uzavrieť aj 4., 5., 6. pilier, koľko pilierov vlastne chceme, ale síce to není zákonom dané, že je to 4. a 5. pilier, ale všetko, čo si dneska odložím za účelom, že z toho budem žiť na dôchodku, respektíve starobe, sa dá považovať za pilier. Jeden z pilierov napríklad môže byť pravidelné investovanie. Jeden z pilierov môže byť, dajme tomu, niekde vlastne nejaké odložené vlastne peniaze, respektíve nejaká nehnuteľnosť. Čokoľvek môže byť pilier, pokiaľ som s tým stotožnený, že tieto peniaze použijem až vtedy, keď nebudem vládať pracovať. Práve týmito ďalšími piliermi si dokážeme ten dôchodok zabezpečiť takým spôsobom, že jednak nebudem odkázaný na štát, pokiaľ budem pripravený v 55-ke, zbalím si veci a v 55-ke prestávam pracovať. Respektíve 60-ke, kedykoľvek. Stále záleží na tom, kedy dám dokopy taký balík peňazí, z ktorých môžem do konca života fungovať. Predstavme si situáciu, že keby nejaký človek v 60-ke mal na účte odložených 100 000 eur, naozaj by bol odkázaný, že musí ísť do práce. Povedať si pravdu, veľakrát sa stretávam, či už vlastne na benzínkach, alebo vlastne na nejakých obchodných centrách, že sú tam vlastne ľudia, ktorí už možno by aj si oddýchli, ako SBS-kári, možno takýchto nákupných centier, respektíve vlastne v nejakých obchodoch, alebo ľudia, ktorí vlastne vonku umývajú auta, respektíve tankujú, ale žiaľ Bohu sú odkázaní vlastne na tú výplatu. Koľko z nich by muselo chodiť na nočné, respektíve do práce, keby mali odložený na účte 100 000 eur? A teraz len otázka, akým spôsobom sa vieme k tým 100 000 eurám dostať. Tutok robí veľmi dôležitú úlohu čas. Keď mám 30 rokov, do 60-ky, pokiaľ by som chcel si vlastne našetriť 100 000 eur, tak pri 6% výnose si stačí odkladať 100 mesačne. Z 100 pri 6% vieme spraviť 100 000 eur. Lenže, čo si vlastne ľudia povedia? Ja som ešte mladý, ja na to ešte mám čas. Tak budem čakať. Napríklad v 35-ke, keby som chcel do 60-ky si našetriť 100 000 eur, tak ma to nebude stáť 100, ale 145 eur. Už v 55-ke, pokiaľ by som chcel našetriť 100 000 eur do 60-ky, tak ma to bude stáť 1400 eur. Preto pri tomto dôchodku je o mnoho dôležitejší čas, kedy sa začnem na to pripravovať, ako samotná suma. A povieme si pravdu, pri tých fakt veľkých sumách, že v 55-ke by som si mal odkladať 1400 eur, je to pre drvivú väčšinu ľudí na Slovensku takmer nemožné. Pokiaľ začnem mladý, tak s maličkou čiastkou sa dokážem postarať o to, že nebudem na nikoho odkázaný, budem sám sebe pánom. Toto je práve zmyslom finančného plánu. Určiť si, kedy chcem ísť na dôchodok, akým spôsobom chcem tráviť svoj čas a ako sa na to správne pripraviť, aby ma nič neprekvapilo.